Čaute všetci, môj nickname je Engrej a v tomto videu sa spolu pozrieme na príbeh mesta Kard, pôvodne prerozprávaný Zarom Zoanom Daxosom. Dozviete sa veľmi zaujímavé informácie o kultúre a histórii tohto mesta a hlavne to, ako vlastne funguje. Takže poďme na to. Kard patril vždy a len jeho ľudu. Nikdy sme neboli súčasťou Valírijskej ríše a nikdy nás nepodmanili dotradské hordy. Naše hradby a púštna oblasť za nimi nás zbavujú takýchto nepríjemností. Mnohí nazývajú prístup do našeho mesta záhradou kostí, lebo potrebuje trochu starostlivosti, aby rástla. Avšak naše mesto by bolo výhrou pre každé impérium. Kard tvoria dva svety, chamtivý a zvedavý západ a bohatý a mysteriózny východ. Divy z ríše Yiti a mesta Ashai prechádzajú cez naše trhy a delia sa o priestor s bohatstvom zo slobodných miest a západozemia. Naše prístavy splnili množstvo snov obchodníkov, takmer toľko, koľko ich zničili. Nazývame Kard najväčším mestom, ktoré kedy bolo alebo bude. Jednoduché tvrdenie, ak poznáme iba lodné doky a colnice iných miest. Jednoduché klamstvo, ak obyvatelia vidia iba zlato a šperky ich vládcov, na čo my, 13, čo riadime mesto, starostlivo dbáme. Hrdý ľud Kartu už dávno potlačil zárodok nespravodlivých kráľov, teda aspoň to im na slávnostiach hovoria čistokrvní, priami potomkovia kráľov, ktorí odvtedy kontrolujú a patria medzi 13. Akurát dnes namiesto žezla používajú lode. Obchodník zostane medzi 13 len dovtedy, kým sa ho ostatní neprestanú obávať, alebo dovtedy, keď sa budú viac obávať jeho možného náhradníka. Teda až na čarodejníkov, len oni držia dedičné miesto, pozostatok z čias, keď mali schopnosti alebo bol svet mladší a ľahšie sa dal oblbnúť. Počas rokov sme s nimi našli porozumenie. Budú vždy vítaní na našich schôdzkach za predpokladu, že nikdy neprídu. Len zriedkavo sa nájde civilný problém, ktorý by sa dal vyriešiť záhadnými nezmyslami a nápojom menom Tieň večera, ktorý tak radi pijú. Našťastie potrebujú len málo povzbudenia, aby sa uzavreli v ich dome neumierajúcich. Možno my samotní obyvatelia Kartu sme príliš uzavretí. Cítime sa bezpečne za našimi hradbami a našimi zákonmi, ktoré žiadny návštevník nepochopí, a podľa ktorých každý obyvateľ, ktorý sa zaprisahá za návštevníka, vždy ručí svojim životom. Ale ako loď v letnom mori, tak ani mesto sa nedokáže pohnúť vpred bez čerstvého vetra. Najväčšie mesto, ktoré kedy bolo alebo bude. Epitaf. Ja preferujem slová. Najväčšie mesto, ktoré jestvuje. Ja pevne verím, že sa vám tento príbeh páčil, bol preložený s pomocou môjho YouTube kolegu z kanála House Winstor. Odkaz k nemu nájdete v popisku videa. Ak chcete pokračovať v sledovaní príbehov z oblasti Essosu, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do príbehu posvetného mesta Dotrakov menom Vaes Dotrak a kliknutím na ikonku vpravo do 6. časti série podcastov Alternatívnych skript 6. sezóny seriálu Hra o tróny. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute.